Čaute, ja som Mr. Legač a dnes to bude video len o tom, že si trošku urobím do mesta nejaké menšie detaily, si to tam trošku vylepším, ale najskôr vám ukážem. Ja som si asi 28. novembra pridal do mesta takéto svetielka, lebo však už sú Vianoce, tak aby to bolo nejaké aspoň vianočné trochu. A v tomto videu to urobíme ešte viac vianočné. No, ale čo najskôr, tak tu vlastne začínajú cez klube, potom idú takto okolo policajnej stanici, cez tento dom, tuto, tam, okolo stolpu, až tam a tuto to vlastne končí. Tu je to prichytené, technik dieliky a tu je to prichytené. No, ja teraz ešte keď zhasnem a dám dole rolety, tak ja som dal som dole rolety a teraz keď to zasvietím, ono to vlastne tuto sa to zasviečuje, ja toto keď dám dole a toto to zapnem, je to, aha, tu je to, nevidíte to asi moc, ale no, takto pekne svieti, takže tak. Dobre, nechám toto zasvietené. Aj keď to nie je moc vidno, ale tak aspoň trošku. A teraz ja tu mám tieto dieliky a vyskúšam z nich niečo postaviť a uvidíme, čo z toho vznikne. Ja som postavil niečo také vlastne taká nejaké kreslo a toto je Santa Claus, ktorého som mal ešte z kalendára, čo som mal ešte pred minulý rok. Takže, dobre, môžem ho tu niekde dať. Bude to vlastne, že sa s ním môžu deti fotiť. Ja ho môžem dať kľudne aj túto do mrakodrapu. Bolo by toto pekné. Možno aj, hej, môžem ho dať ale tuto niekde, aby ho tu bolo vidno. Dobre, je to tu a teraz tu ešte dám takto dieťa. No. Ako to vyzerá? Podľa mňa to pekne, ale to vybral takýto otom, lebo som ešte jeden mal, tak hľadám tejto pani do ruky a akože to bude jeho mama a ona ho bude fotiť. No, takto. Podľa mňa je to super. Dobre. Ja môžem ísť ešte ďalej sa pozrieť, čo tam mám a idem ďalej asi premýšľať, ale ešte vám chcem ukázať toto. To som tiež také niečo vymyslel, ale to už asi predvčerom. To je vlastne sa to skladalo z 8 dielikov a je to takýto mini domček vlastne. No, takže len si tu naspäť vrátim a môžeme ísť ďalej premýšľať. Teraz som urobil niečo fakt veľké, takže pripravte sa a urobil som predávanie vianočných stromčekov. Som na to fakt hrdý a pyšný, pretože to som ešte nikdy nespravil a veľmi sa mi to páči. Tak, začneme tuto. Tu je vlastne parkovisko, tu je zaparkované auto, potom tu je zábradlie, ako plot. Tu sú stromčeky na predávanie. Máme ich tu 1, 2, 3, 4, 5. A tu je 6. A tu si vlastne táto pani kupuje stromček. A toto je vlastne ten baliaci prístroj. Neviem, či ste niekedy niečo také už videli, ale ak ste boli kupovať stromčeky, tak áno. A to je vlastne vnútri sáčok. No, tom prístroje, ale tuto v realite nie je sačok. A to vlastne ten stromček zabalí a potom si ho môžete odniesť. Ale tuto som urobil niečo také a tu je kasa. Tu sa to predáva. A takto som to robil vianočnú, ako neviem, jak sa to volá, svetielka, skrátka. No dobre, to by bolo už možno všetko, ale ešte niečo porozmýšľam, či by som tu nepridal, tak ideme ďalej premýšľať. Takže ja som vyrobil niečo takéto.
je len, toto nie je vianočné, ale to je len napísané Cornwall, čo je názov môjho mesta. A toto nie je vytlačené, to je normálne len ručne nakreslené. A toto je takýto držiak a dám si to tam na Matej Stavru. Neviem, či som hovoril, ale volá sa to Matej Stavru. A mám to tam namiesto tej 10. Takže poďme to tam dať. GG. 10 dám dole. Zoberiem si z toho jednu, tak. A dám toto a ešte jednu. Okay. Dobre, už to tu mám. Teraz to tu len. Dobre, ja to tu mám a to je všetko. Takže teraz si to všetko zhrnieme. Tu máme vlastne predávanie vianočných stromčekov. Tu je nápis Cornwall. Tam je Santa Claus, kde sa s ním môže niekto odfotiť. Ale mne teraz táto povedal, že stromčekov má byť vlastne takto naopak. Tak ja som ho už otočil a dal som ho takto. Dobre, to je len taká informácia. Ak ste dopozerali do konca, dajte like a odber. Strašne ma to poteší a vidíme sa na budúce. Čaute.